And finally, welcome to Slovakia. Vítajte pri záverečnej téme, je to téma Slovensko a venujeme sa nasledovnému. Talk about the basic geographical features of Slovakia. Treba porozprávať o základných geografických nejakých charakteristikách alebo črtách Slovenska. What countries is Slovakia bordered by, teda ktorými krajinami je Slovensko ohraničené. Describe Slovakia politically and talk about the natural features of the country. Treba opísať Slovensko politicky a porozprávať o prírodných črtách alebo úkazoch krajine. What are you proud of in Slovakia? Teda konkrétne ty, na čo si pyšný na Slovensku. Traditionally, first let's talk about some words. Jaskyňa, cave, samozrejme ice cave by bola ľadová jaskyňa, vlastenec, it's a patriot, somebody who really likes Slovakia, a napokon veľkolepý, spectacular. Keby poviete splendid, bolo by to OK. This is really nice, beautiful, so it's really spectacular. In the first part, we use these words. Lie znamená ležať alebo nachádzať sa. Okrem iného lie znamená aj klamať, ale podľa kontextu je jasné, že ktorý z tých významov má byť použitý. Bordered, ohraničený. Features sú rôzne črty. Separate, oddeliť niečo. Member state je členský štát a napokon belong to somebody, patriť niekomu. For example, the car belongs to me, teda auto patrí mne. But let's have a look at what we have to say. Slovakia is often called the country in the heart of Europe because it lies almost in the middle of this continent. Teda opäť je dobre začať zo široka. Slovensko sa často nazýva krajinou v srdci Európy, pretože leží takmer v strede tohto kontinentu. The geographical middle of Europe is located near the town of Kremnica and attracts lots of tourists. Teda ten geografický ako keby stred Európy sa nachádza pri meste Kremnica a priťahuje mnohých turistov. Generally, Slovakia lies in Central Europe and it is bordered by 5 neighboring countries. Teda keď chceme tak vo všeobecnosti lokalizovať, Slovensko leží v strednej Európe a je ohraničené 5 susednými štátmi. These are teda, o ktoré krajiny ide. Poland in the north, the Ukraine in the east, Hungary in the south, Austria in the southwest, and finally the Czech Republic in the west. Teda, najskôr začneme na severe, čiže Poľsko je na severe, Ukrajina na východe, pozor, the Ukraine, je to výnimka, dáva sa tam aj člen. The Ukraine na východe, Hungary in the south, teda na juhu je Maďarsko, Rakúsko, Austria in the southwest, teda na juhozápade, and finally, napokon, the Czech Republic in the west, teda Česká republika na západe. Čiže to by bola tá prvá časť, what countries is Slovakia bordered by, a ideme trošku o tých geographical features. Let me now talk about some basic geographical features. Teda aj si to tak uvediete, aby bolo jasné skúšajúcemu, kde sa v tej téme nachádzate. Dovolte mi teraz povedať niečo o základných geografických črtách alebo vlastnostiach. Slovakia became an independent country in 1993 when it separated from the United States called Czechoslovakia. Slovensko sa stalo nezávislou krajinou v roku 1993, keď sa oddelilo od spojeného štátu, ktorý sa nazýval Československo. In May 2004, Slovakia became a member state of the European Union. V máji 2004 sa Slovensko stalo členským štátom Európskej únie. The population of Slovakia is about 5.4 million. Teda, aký je počet obyvateľov? Počet obyvateľov Slovenska je približne 5,4 milióna. Globally, teda to je taká dobrá príslovka, odporúčame používať. Znamená to ako takže globálne alebo vo všeobecnosti. Slovakia belongs to the smaller countries in Europe. Slovensko patrí medzi tie menšie krajiny v Európe.
The official language is the Slovak language and the capital city is Bratislava. Teda tým oficiálnym jazykom je slovenský jazyk a hlavné mesto je Bratislava. Teda základné geografické črty, myslím, že dosť ľahké. But what do you remember? Slovensko sa často nazýva krajinou v srdci Európy. Slovakia is often called the country in the heart of Europe. Teda dobrá veta na úvod odpovede. And then Slovensko sa stalo nezávislým v 93., keď sa oddelilo od Československa. Slovakia became independent in 1993 when it separated from Czechoslovakia. Pozor na ten rok 1993, teda čítam to, v podstate rozdeľujem to na dve časti. In the next part we talk about government, vláda, elected, volený, prime minister, premiér, consist of, pozostáva z niečoho, executive, výkonný, to si samozrejme ukážeme použité, a perhaps, asi, azda, snáď, uvidíme samozrejme, ako to bude použité. Politically, Slovakia is a republic. Teda prechádzam na tú časť o politike. Slovensko je republika. This means that there is the president, the government and the parliament. Teda čo to znamená, keď je Slovensko republika? Znamená to, že máme prezidenta, vládu a parlament. The parliament consists of 150 members of parliament who are elected every 4 years. Parlament pozostáva zo 150 členov, alebo teda poslancov, ktorí sú volení každé 4 roky. Then, potom, there is the government, which is led by the prime minister. Teda ďalej máme vládu, ktorá je vedená, pozor pasívum, which is led, v podstate premiérom. Prime minister je premiér, alebo predseda vlády. This is the executive body and the prime minister has the greatest political power in the country. Teda v podstate vláda je ako keby výkonný orgán, hoci mám tu použité slovko body, a štandardne body znamená telo, ale tentokrát nemyslíme ľudské telo, ale je to myslené ako orgán, nejaká inštitúcia, a teda executive body, výkonný orgán, je tá vláda. A predseda vlády má najväčšiu politickú moc v krajine. Finally, there is the president who has only limited powers and represents our country internationally. Teda napokon, finally, ešte máme prezidenta, ktorý ale má iba obmedzené možnosti alebo právomoci a reprezentuje našu krajinu medzinárodne, teda internationally. The president is also elected directly by the Slovak people in a general election. Prezident je tiež volený priamo Slovákmi, alebo teda slovenskými obyvateľmi vo všeobecných voľbách. Teda hoci kto môže voliť prezidenta, lebo je to priama voľba. Stačilo by politically? Ideme na tie natural features, teda prírodné nejaké črty, vlastnosti a podobne. Let me now talk about some of the natural features of Slovakia. Uvediem si to, aby bolo jasné skúšajúcemu, kam sa pohybujem, kam smerujem. A dovolte mi teraz porozprávať o prírodných úkazoch alebo črtách Slovenska. In general, we can say that the highest mountains are situated in the north and in the middle part of Slovakia. Teda vo všeobecnosti platí, môžeme povedať, že najvyššie pohoria, highest mountains, sa nachádzajú na severe alebo v strednej časti Slovenska. The highest and most famous Slovak mountains include Vysoké Tatry, the High Tatras, Nízke Tatry, Low Tatras, and perhaps Slovenský raj, the Slovak Paradise. A čo sa týka tých názvov, názvy by sa prekladať nemali, pretože názov je pôvodne taký, aký je, ale kvôli turistom zo zahraničia pre lepšie zapamätanie sa zaužívali aj tie názvy High Tatras, Low Tatras, ale ako nie je to fér, nemalo by sa to prekladať. Teda najvyššie a najznámejšie slovenské pohoria zahrňajú Vysoké Tatry, Nízke Tatry
a možno, alebo asi snáď slovenský raj. To je bol taký úvod. But what do you remember? Slovenský parlament pozostáva zo 150 poslancov, ktorí sú volení každé 4 roky. Slovak parliament consists of 150 members of parliament who are elected every 4 years. Pozor, poslanec je member of parliament, teda je na to používaná fráza. A volený každé 4 roky, elected every 4 years, myslím, že ľahké. Number 4. Najvyššie pohoria sa nachádzajú na severe Slovenska. The highest mountains are situated in the north of Slovakia, čo je samozrejme pravda. Highest, nič ťažké, are situated passivum. OK, sounds easy to me. Ďalej to budú lowlands, nížiny, spring, nejaký prameň, enable, umožniť niečo niekomu, spa, kúpele, caves, jaskyne a attract, priťahovať niekoho alebo niečo. Samozrejme uvidíme, ako je to použité v kontexte. The highest peak in Slovakia is called Gerlach and it is situated in High Tatras. Samozrejme, chronicky známe, najvyšší vrchol na Slovensku sa nazýva Gerlach a nachádza sa vo Vysokých Tatrách. 2655, ale nemusíte vedieť nadmorskú výšku. Lowlands, on the other hand, are located predominantly in the southern and western parts of the country. Nížiny na druhej strane, keďže som predtým hovoril o pohoriach a prechádzam teraz na nížiny, tak ako keby myšlienkovo mením to, o čom hovorím. Preto je dobre dať tú frázu on the other hand. Teda nížiny sa nachádzajú prevažne, predominantly, výborná príslovka, treba si zapamätať, v južnej a západnej časti krajiny. Although Slovakia is not a large country, it has many rivers which mostly have their springs in the mountains. Hoci Slovensko nie je veľká krajina, má veľa riek, ktoré väčšinou majú svoj prameň v pohoriach. Teda my sme tá zdrojová krajina vody pre zvyšok Európy. The longest Slovak river is the Váh River, and some others are the Nitra River, the Hron River, and the Hornad River in the east. Teda samozrejme treba vymenovať aj nejaké geografické javy tejto téme. Buď ste dobrí z geografie a nemáte s tým problém, alebo ak nie ste, tak je vhodné si pozrieť pred odpoveďou mapu. Najdlhšie rieky na Slovensku sú Váh, to je jasné, a niektoré iné rieky sú Nitra, Hron a Hornad na východe, in the east. The largest river that flows through Slovakia is the Danube River, which enables Slovak ships to sail as far as the Black Sea. Najväčšia ale rieka objemovo, ktorá tečie cez Slovensko, teda flows through Slovakia, je rieka Dunaj, ktorá umožňuje slovenským lodiam, aby sa plavili, teda sail, až do Čierneho mora, teda as far as the Black Sea, až tak ďaleko sa dá po Dunaji dostať. Teda Black Sea je Čierne more. Slovakia is also famous for many thermal springs which enabled many spas to originate. Slovensko je tiež známe mnohými termálnymi prameňmi, ktoré umožnili mnohým kúpelom, aby vznikli, teda to originate. The most popular ones are in Bojnice, Piešťany, Bardejov and Sliač. Najznámejšie kúpele sú, ako vieme, v Bojniciach, Piešťanoch, Bardejove na Sliači. Finally, teda ako keby prichádzam k záveru, napokon, Slovakia has also a number of interesting caves. Slovensko má aj množstvo zaujímavých jaskýň, to vieme. The most popular and frequently visited are the Dobšinská Ice Cave and Demenovská Cave. Ktoré sú tie najznámejšie jaskyne a najviac navštevované? Dobšinská ľadová jaskyňa a Demenovská jaskyňa. Slovakia is rich in natural beauties and these attract tourists both from homeland and abroad. Slovensko je bohaté na prírodné krásy a tieto priťahujú turistov aj z domácej krajiny, teda zo Slovenska, a from abroad znamená zo zahraničia.
čo je myslím jasné. Záleží samozrejme na tom, koľko máte precestované a aké geografické poznatky máte. Je dobre použiť finally, ak sa blížite k záveru nejakej časti odpovede, aby bolo jasné aj skúšajúcemu, že už ste to, alebo ste na najlepšej ceste to ukončiť. But what do you remember? Hoci Slovensko nie je veľká krajina, má mnoho riek prameniacich v pohoriach. Although Slovakia is not a large country, it has many rivers with springs in the mountains. Mám tu hoci, aby som teda dal nejaké súvetie. Many rivers, vieme, springs sú tie pramene a kde? In the mountains. Number 6. Slovensko je tiež známe mnohými termálnymi prameňmi, ktoré umožnili vznik početných kúpeľov. Slovakia is also famous for lots of thermal springs, to sú tie termálne pramene, which enabled, ktoré umožnili many spas to originate, teda mnohým kúpeľom vznik alebo vzniknúť. Vzniknúť sa povie samozrejme originate. And in the last part, proud of, pyšný na niečo, landscape je obraz krajiny v zmysle to, čo vidíte z okna, keď sa pozriete hoci ktorým smerom. A exploitation, využívanie, ťažšie slovičko, neviem, či poznáte, ale uvidíme, ako bude použité v kontexte. In the end, let me say what I am proud of in Slovakia. Teda, idem už naozaj k záveru, je to posledná časť zadania, tak aj ja to tak musím uviesť, aby skúšajúci vedel, že už sa ten koniec blíži. Napokon, alebo na záver, dovolte mi povedať, na čo som na Slovensku pyšný. In my opinion, Slovak ice hockey players belong to the best ones in the world, and so do the tennis players such as Cibulková and Kližan. Slovenskí hokejisti patria medzi najlepších na svete a takisto toto so do, to znamená takisto, že patria aj iní, teda patria tam aj tenisti ako Cibulková alebo Kližan. As far as the landscape is concerned, teda pokiaľ ide o tú krajinu alebo o tú prírodnú, teda o obraz krajiny, aby som nehovoril iba o nejakých ľuďoch, treba si dalo všimnúť, as far as volačo is concerned, dobrá fráza, taká trošku náročnejšia. I'm proud of all of our national parks where the forests are preserved and protected against human exploitation. Teda pokiaľ ide o tú krajinu, som pyšný na všetky národné parky, kde sú lesy, to je práve to forest, teda kde sú lesy preserved, to znamená ochraňované alebo ako keby zakonzervované, aby sa tam nič nerobilo. A sú chránené proti ľudskému využívaniu, samozrejme tomu priemyselnému, teda exploitation, ťažba dreva a teda. Teda proud of si treba určite zapamätať, a kto chce aj nové slovko exploitation. Približne takto by mohla vyzerať odpoveď na dané zadanie. And thanks for watching this video and we wish you good luck in your exams.